Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak smer Púchov, Považská Bystrica, Bytča a Žilina, pravidelný odchod 16 hodín 17 minút, bude meškať asi 5 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak smer Púchov, Považská Bystrica, Bytča a Žilina, pravidelný odchod 16 hodín 17 minút, bude meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Osobný vlak zo smeru Trenčín, Zlatovce, ktorý pokračuje smer Beluša, Dolné Kočkovce, Púchov, Nosice, Považská Bystrica, Bytča a Žilina, pravidelný odchod 16 hodín 17 minút, príde k nástupišťu 2. Osobný vlak zo smeru Trenčín, Zlatovce, ktorý pokračuje smer Púchov, Považská Bystrica, Bytča a Žilina, pravidelný odchod 16 hodín 17 minút, prichádza k nástupišťu 2. Osobný vlak zo smeru Žilina, ktorý pokračuje smer Košeca, Ilava, Dubnica nad Váhom, Trenčianska Teplá, Trenčín, Opatová, Trenčín a Trenčín, Zlatovce, pravidelný odchod 16 hodín 41 minút, príde k nástupišťu 1. Osobný vlak zo smeru Žilina, ktorý pokračuje smer Trenčianska Teplá, Trenčín a Trenčín, Zlatovce, pravidelný odchod 16 hodín 41 minút, prichádza k nástupišťu 1. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak smer Púchov, Považská Bystrica, Bytča a Žilina, pravidelný odchod 17 hodín 19 minút, bude meškať asi 20 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak smer Púchov, Považská Bystrica, Bytča a Žilina, pravidelný odchod 17 hodín 19 minút, bude meškať asi 35 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Osobný vlak zo smeru Žilina, ktorý pokračuje smer Košeca, Ilava, Dubnica nad Váhom, Trenčianska Teplá, Trenčín, Opatová, Trenčín a Trenčín, Zlatovce, pravidelný odchod 17 hodín 41 minút, príde k nástupišťu 1. Osobný vlak zo smeru Žilina, ktorý pokračuje smer Trenčianska Teplá, Trenčín a Trenčín, Zlatovce, pravidelný odchod 17 hodín 41 minút, prichádza k nástupišťu 1. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak smer Púchov, Považská Bystrica, Bytča
a Žilina pravidelný odchod 17 hodín 19 minút, bude meškať asi 40 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Osobný vlak zo smeru Trenčín-Zlatovce, ktorý pokračuje smer Beluša, Dolné Kočkovce, Púchov, Nosice, Považská Bystrica, Bytča a Žilina pravidelný odchod 17 hodín 19 minút príde k nastupišťu 2. Osobný vlak zo smeru Trenčín-Zlatovce, ktorý pokračuje smer Púchov, Považská Bystrica, Bytča a Žilina pravidelný odchod 17 hodín 19 minút prichádza k nastupišťu 2.